Musíme sa naučiť komunikovať veľmi otvorene aj negatívne veci. To znamená nielen pozitívne, ale aj negatívne. Dnes budem hovoriť o situácii v železničnej spoločnosti Cargo. A situácia nie je dobrá a jednoznačne musíme pristúpiť k optimalizácii a aj k nepopulárnemu hromadnému prepúšťaniu. V tejto chvíli sa rozprávame o 490 pracovníkoch, ale poďme skúsiť pomenovať tie dôvody, prečo k tomu došlo. Tie dôvody treba hľadať ešte v roku 2018, kedy prišlo k zásadnému poklesu prepravy železnej rudy, respektíve produktov, ktoré súvisia s uhlím. Bol tam pokles objednávok od US Steel, od Třineckých železáren, od elektrárne Vojany. Čiže bol tam rádovo 30% pokles prepravy, ktorý pretrváva. Treba si uvedomiť, že práve železná ruda ako komodita tvorila až 70% prepravovaného portfólia železničnej spoločnosti Cargo. Musíme sa správať hospodárne a musíme spoločnosť zachrániť. Musíme zachrániť tých zvyšných rádovo 4800 ľudí, ktorí v spoločnosti zostanú. Áno, je to veľmi nepríjemné, ja to vnímam veľmi citlivo, ale môžem vás ubezpečiť, že budem pozorne sledovať celý proces hromadného prepúšťania a chcem všetkých zamestnancov ubezpečiť, že každý prepustený zamestnanec dostane samozrejme odstupné podľa kolektívnej zmluvy. Čo je ale ešte dôležitejšie, tak každý zamestnanec dostane individuálnu starostlivosť a budeme sa ho snažiť smerovať napríklad aj do našich iných železničných spoločností, ako je Železničná spoločnosť Slovensko, respektíve Železnice Slovenskej republiky. Keďže tam niektorých zamestnancov práve naopak potrebujeme. Veľmi pozorne budeme vnímať aj rodinnú situáciu, keďže si uvedomujeme, že práve v niektorých regiónoch v spoločnosti Cargo pracujú možno celé rodiny, takže na toto určite budeme myslieť. A chcem vás ubezpečiť, že celý tento proces budem osobne sledovať. Ale aby to nebolo len o prepúšťaní, tá optimalizácia je aj o tom, že budem tlačiť na Cargo, aby hľadala nové obchodné príležitosti, tak aby sa takáto situácia neopakovala. Potrebujeme to portfólio rozšíriť, to znamená tak, aby to nebolo len o 70% železnej rudy. Potrebujeme priniesť ostatné komodity a navýšiť prepravovaný objem.